Čaute ľudia, moje meno Gami, vítam z ďalšieho videa na hru Minecraft. A dneska som sa rozhodol, že si zahrajem Minecraft, ale v hardcore. Tvorivý prežitie drsný. Ajajaj. Viac na strane sveta. Dobre. Hotovo. Nazveme ho, že... Ako ho nazveme? Nazveme ho, že... Mega... Hardcore. Možno... Napísal som to zle. Hard. Tak. Vytvoriť svet. Kokos, ťažké, si myslím. Wow. Ja sa hlavne bojím, že to bude taký ťažký svet. Takže. Srdiečka sa nám konkrétne zmenili. Wow, to bude moc ťažké prežiť. No čo, ovca. Sú to dosť lagy, silné lagy. Tak, naťažíme si nejaké drevo. Tak, musel som chvíľku pozastaviť to, lebo bol som dole na chvíľku vonku. Kamarát ma volal, že či je vonku, tak som to musel vyriešiť takto. Tak, drevo si dokopeme. Čiže v hardcore ide o to, že túto ide rýchlejšie čas, než by mal ísť. Dáme si. OK. Trošku som vyčerpaný. Nie, že trošku, ale dosť vyčerpaný. Vykraftíme si nejaký krompáč. Tu majú meč a sekierku. Teda veď nám netreba, stačí sekierka. No tak. Ja sa ozvem, jak dokopem pár kameňov. Tak, vykopali sme pár kameňov. Pardon, tak sa ospravedlňujem za mierne lagy. Čiže urobíme si... hlavná vec bude... Asi sekírka je o mnoho silnejšia, čiže takto a no tuto hnedka by sme si pri spavne postavili nejaký domček. Sa obhľadneme, seka to trošku. Tak, čiže sekírku a aj krompáčik si vyrobíme. Možno keď prežijeme dlho, keď prežijeme, tak budem veľmi šťastný. Možno to z toho urobím sériu, možno, nikto nevie. Tak. Tak. Máme taký, vykopíme si nejakú uhlie. A týmto ukončíme svoj diel. A ešte také mäso nazbierame, aby sme prežili. To bude dosť celkom. A aj postielku si urobíme a urobíme prvú noc a týmto ukončíme diel. Ospravedlňujem sa za to buchnutie, možno ste ho počuli, možno nie. Ty vole, toho ulie tu dosť. Fakt ten hardcore je trošku náročnejší než obyčajný, že keď vás raz takto zabije, kto to nepozná a nevie čo robí hardcore, keď vás takto zabije, tak už sa nedokážete ožiť. Čiže wow, hop. Tak. Urobíme si piecku na mäso. Si ho dáme. Urobíme si nejaké točky, aspoň 4. Teda 8. Tak, a tu si dáme ostatné uhlie.
sa nám minia rýchlejšie a je to dosť ťažšie, o mnoho ťažšie v tom hardcore. Čiže ako... Aha, dobre, vlna sa to... Fúha, som myslel, že vlna sa neregeneruje. Dobre. Dobre, fú, som si ako, že som stratil vlnu. Lebo o chvíľku nám bude začínať noc a toto prasčo je hnusné. Takže asi si obstaráme meč. Aj keď... Bang! Ak si môžete všimnúť, že sekírka uberá 9 silou útoku a 0 rýchlosť útočenia. Čo na to povedať? Je to dosť dobrá vec, že sekírka je silnejšia, lebo aj v reále je to trošku viacej reálnejšie. Že sekírka je dosť trošku viacej silnejšia než meč, lebo meč je ľahší a menšiu onu. Sekírka máte väčšiu obratnosť, všetko možné. Čiže tak. Urobíme si posteľku, takže dúfam, že prežijeme. A zombie a tieto príšerky sú ešte viac silnejšie a horšie. Čiže sú viac nebezpečnejšie. Vypočíme si mäso z ovcí. A idem nazbierať ďalšie. Možno, ukážem vám na ukážku, jak to je so mečom. Čiže meč je... urobíme si meč, lebo meč je základ. Vidíte 1,6 a sila útoku 5 silou útoku 5 silou útoku 1,6 rýchlosť útočenia. Čiže asi tak. Som si pomenul. Čiže raz dáte so s týmto mečom na 3 rány, myslím. Nie, na 2, tak jak sekírka, len sekírka viacej ubere. Tak ako veľa toho ako je. Mám málo FPS, za to tak seká. Tak sa ospravedlňujem. Urobíme si nejakú základnú trúbnu, máme aspoň 8 tých drev. Čiže takto. Tu si položíme kameň, nech si to toho položíme. Urobíme si potom takú väčšiu trúbnu. Tak, mäso sa nám vypieklo, musel som to stopnúť, lebo prosto to jak to povedať, sverbelo ma ucho a som nemohla hrať s jednou rukou, tak som na chvíľku stopol a tak som sa poškrápkal krásne. Nebudem vám to rozprávať. Ne, samozrejme neberte to, berte to len s humorom. Tak dáme si vypiesť toto mäso a počkáme k noci. Tak, počkáme do noci. Ideme si nakútať nejaké drevo, aby sme potom v budúcnosti, ak sa nám podarí prežiť, takže by sme mohli takto ľahko taký si príbytok urobiť. Máme len jeden pokus, čiže raz zomrieme a sme aj kaput. Sme ako keby duch, čiže to je viacej realistické. Tak. Tak. Jedna ovčička, máme mäso naviac. Spavníme sa v celkom dobrom biome, lebo... už sa nám začína stmievať. Lebo... veľmi dobrom biome sa spavnili, lebo sú tu kamene, sú tu blízko stromy, les, všetko, ovce, zvieratá, čiže keď si spavnite nemoc dobrom biome. My si rýchlo urobíme nejaký provizorný príbytok, aspoň nejako takto. Rýchlo. Keď to dostávam, tak sa vám... Tak iné sa to rýchlejšie sa to nedalo spraviť, ja si ľahnem a vyspíme sa a